Milí priatelia, poďme teraz trošku do výšok. Do akých výšok, prosím vás, to čo sem pletiete? Čo tu, vlaky začnú lietať, alebo autobusy? Ale UFO? Prosím vás, čo to je? Poďme do Vysokých Tatier, poďme si pozrieť tatranské lanovky, tatranské pozemné dráhy rôzne, ktoré tam sú, elektrické železnice. Ale poďme tam do dôb, kedy napríklad lístok na tú pozemnú lanovku zo Smokovca na Hrebienok nestál ako dnes 6,90 eur, ale iba 3,50 a korún československých. No počkajte, lenže tu treba podotknúť, že vtedy tie tatranské lanovky patrili pod železnice a teda patrili nám všetkým ľuďom. No však aj dnes patria ľuďom. Len nie všetkým. Z miest, odkiaľ nemôžeme pokračovať vlakom alebo autom, zabezpečujú prepravu tu vo Vysokých Tatrách lanovky. A o tej najstaršej budeme hovoriť dnes. Začala premávať o 4 dní neskôr ako Težka, Tatranská elektrická železnica, a to 21. decembra 1908. Kamaráti, dúfam, že mi teraz neodmietnete moje pozvanie odviesť sa lanovkou na Hrebienok. Spiatočný lístok za 3 koruny 40 halierov už máme. Vy, čo cestujete ešte na detský lístok, aj tu na lanovke to máte za polovicu. A to už sa jeden z 27 pravidelných spojov, uvedených v cestovnom poriadku ČSD číslo trate 42C, ktoré tu denne premávajú, vydal na cestu. Vy, čo ste touto lanovkou ešte necestovali, ste už iste postrehli, prečo je lanovka pozemná. Áno, premáva po zemi, po koľajniciach, a 246-metrové prevýšenie zo Starého Smokovca na Hrebienok prekonáva pomocou ťažného lana, ktoré má priemer 31,5 mm. Lano spája dva vozne, ktoré sa naraz, jeden z vrchnej a druhý zo spodnej stanice, vydajú na trať. V hornej stanici lanovky je strojovňa a odtiaľ vlastne strojník riadi chod obidvoch vozňov. Sprievodca vo vozni môže lanovku len zastaviť. Spojenie medzi vozňom a strojníkom v strojovni zabezpečuje krátkovlnná vysielačka. Pohyb ťažného lana po trati usmerňuje 422 kladiek. O celom zariadení sa dá hovoriť ako o úspornom. Vozeň, ktorý ide zhora, vytiahne ten druhý, idúci z dola. Hnací motor vlastne len pomáha, vyrovnáva rozdiel hmotnosti oboch vozňov. Na tomto zariadení strojník v každom okamihu vidí polohu oboch vozňov na trati. Vozne tu predstavujú pohybujúce sa bežce. Práve prichádzajú do polovice a preto sa budú vozne križovať. Umožňuje to samočinná aptová výhybka. Vozne majú stupňovitú podlahu. V jednom vozni je 11 oddielov, pričom 2 čelné slúžia sprievodcom. Vozeň je nepriechodný, jednotlivé oddiely sú prístupné iba zo strán, pričom dvere sú ovládané zo stanovišťa sprievodcu. Kapacita jedného vozňa je 128 osôb. Táto lanovka môže prepraviť za hodinu 900 cestujúcich jedným smerom. Vybudovaním lyžiarskeho strediska v oblasti Skalnatého plesa prepravná kapacita starej vysutej lanovky nestačila. Preto sa pristúpilo k vybudovaniu novej modernej kabinkovej lanovky z Tatranskej Lomnice cez stanicu Štart na Skalnaté pleso. Jej prevádzka začala 27. augusta 1973. Cestujúcich tu prepravujú v 4-miestnych kabínkach, pričom ich celková hmotnosť nesmie prekročiť 320 kg. Deti do 8 rokov môžu lanovkou cestovať len v sprievode dospelých. Konštrukcia kabíniek umožňuje prevážať aj lyže. Moderný tvar, veľké okná zaručujú cestujúcim dobrý výhľad. Na celej trati môže byť až 92 kabíniek, ktoré za hodinu prepravia obidvoma smermi až 840 cestujúcich. Samozrejme za predpokladu, že sa stále niekto vezie hore i dole a že sú kabinky plne obsadené. V lete býva lanovka v prevádzke aj viac ako 12 hodín a vtedy prepravia aj vyše 10 000 cestujúcich. Kabinky sa automaticky pripínajú v rovnakých intervaloch na ťažné lano, ktoré obieha dookola medzi hornou a dolnou stanicou. Celá lanová dráha je rozdelená do 2 celkom samostatných úsekov, ktoré sú navzájom prepojiteľné tak, že cestujúci v medzistanici nemusia prestúpiť.
Druhý úsek má dĺžku 1754 metrov. Lanová dráha kabínkovej lanovky, tu už ide súbežne s dráhou starej visutej lanovky, o ktorej už vieme, že jej prevádzka je bezpečná ešte aj pri vetre, ktorého rýchlosť neprekročí 80 km za hodinu, na rozdiel od kabínkovej, ktorá sa musí zastaviť už pri polovičnej rýchlosti vetra. No, tatranské lanovky zmenili svoju tvár, dnes už sú celkom iné. Niektoré dokonca skončili aj pomerne zle, napríklad tá známa prvá tatranská lanovka architekta Jurkoviča, ktorú postavil v 30. rokoch minulého storočia, chátra. Dnes je zatvorená, hoci by z nej mohlo byť zaujímavé technické múzeum napríklad. No ale poďme k veselším témam, poďme do kúpeľov, ten známy cyklus o kúpeľoch, ktorý sme vám už púšťali minule. No počkajte, vy im stále sľubujete v tých kúpeľoch, že nájdem nejaké krásne dievčence v plavkách, mladé, štíhle a je tam furt vidím iba nejaké dôchodky. Ale čo vám ja sľubujem, to si vy vymýšľate nejaké veci, však nehovoríme o kapitalistických kúpeľoch, ale o socialistických kúpeľoch a tam nechodili žiadni mladí bohémi. Tam chodili pracujúci ľudia, ktorí si svoj oddych poctivo zaslúžili poctivou prácou. Tak, no a poďme tam, ja neviem, autobusom alebo vláčikom, konkrétne do potatranskej obce Lučivná. Priatelia, majte sa pekne a v kúpeľoch dovidenia. Dovidenia. V hustom ihličnatom lese pod Tatrami ležia malé klimatické kúpele Lučivná. Liečia sa tu školopovinné deti pri ochoreniach nešpecifických chorôb dýchacích ciest a alergických ochorení. Lesný park umožňuje deťom hrať sa v prírode, športovať v zime i v lete. Lučivná má železničnú stanicu medzi Štrbou a Popradom.